Vážený pán štátny tajomník, vážené občianky a občania Trnavského samosprávneho kraja, mali sme veľmi zaujímavé a podnetné rokovanie so štátnym tajomníkom z Ministerstva regionálneho rozvoja. Diskusia o možnostiach spolupráce bola najmä o takých štyroch bodoch. Využitie, rozplánovanie a pokračovanie v plánovaní nových eurofondov, alebo tak, ako sa to skloňuje pod témou podpisu a pokračovanie k dohode, partnerskej dohode. Zároveň investície do kvalitného vzdelania a inovácií, naplňanie inovačného potenciálu regiónov, obcí a miest a dohoda na linke obec, mesto, kraj, národná úroveň, Európska únia. A zároveň aj niektoré parciálne témy, ktoré hovorili o možnosti a vzniku pracovných miest s vyššou pridanou hodnotou a napojenie na spoluprácu s akademickým a univerzitným svetom. Myslím si, že niekoľko kolečiek od času, kedy sme 7. januára v 2019 roku podpísali memorandum spoluprác s úradom vtedajšieho podpredsedu vlády a následné kroky, ktoré takmer 2 roky dimenzovali našu spoluprácu, sa dostali do oblasti, kedy vieme hovoriť o posune a odchode, čo nás priamo vtedy akoby motivovalo k podpisu memoranda, o odchode od dopytovo orientovaných schém. Znamená to to, že nové čerpanie eurofondov bude dôležité z pohľadu, že bude robené button-up, ako sa hovorí po anglicky, alebo má ísť konečne na základe potrieb a predsavzatí regiónu. Toto sa nám podarilo. Máme niektoré témy, ktoré zostávajú otvorené, to je SK Osminov a je Trnavským samosprávnym krajom spochybňovaný prerozdelenie jednotlivých fondov, ale toto je technická úroveň, ktorá síce je významne o peniazoch, ale či toľko peňazí skončí z Fondu regionálneho rozvoja v koheznom fonde, respektíve či alokácia medzikrajská pôjde v prospech tej miliardovej operácie, v prospech Bratislavského kraja a ďalšie takéto veci budeme môcť teda po našom stretnutí, kde sme dostali to poverenie, ktoré asi opíšete, to bol taká, že garancia kontaktného bodu. Ano. Čiže to poslednou vecou, ktorú povieme aj po tomto stretnutí, môžem konštatovať, že s úrovňou Ministerstva pre regionálny rozvoj budeme mať intenzívnu a úzkú spoluprácu. Som rád, vážený pán štátny tajomník, že ste prišli aj so svojím tímom a mohli sme sa zoznámiť s ľuďmi, ktorí zodpovedali za jednotlivé výseky tej možnej spolupráce a dúfam, že samosprávne kraje, tak ako doteraz, aj následne budú vnímané ako konštruktívny a zásadný partner pre formovanie tak mohutnej témy, ako regionálny rozvoj je. Verím tomu, že aj po tomto stretnutí a pri ujati sa vo vašom úrade tomu tak bude. Držím vám v úrade palce. Budeme to ako samospráva potrebovať. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Pán Župan, ešte raz veľmi pekne ďakujem za príjemné a dynamické prijatie, ale také vy máte vždy, takže ja som veľmi rád, že je to takto. Za nás alebo za vicepremiérku a našu ministerku Veroniku Remišovú samozrejme pozdravujeme vás a celý Trnavský kraj. My sme veľmi radi, že v podstate pokračujeme v práci. Toto nie je nejaké, ja by som povedal, ojediná návšteva. Je to v podstate naša povinnosť, je to v podstate služba kraju. Z toho my to tak vnímame na ministerstve. To znamená, že naša úloha je nejako harmonizovať tie vzťahy. My sme radi, že ten hlas SK Osmičky vás zaznieva. Je to absolútne legitímne. To, čo ste povedali, podporujeme. Chceme pracovať na to, aby kraje boli v podstate mini časti, reálne mini časti Slovenska, znamená tie regióny, ktoré vedia najlepšie, čo chcú. A presne tou logikou, že alokovať čo najväčšiu tú, ten objem peňazí, aby ste nejakým spôsobom mohli rásť na svoj obraz. To je podľa mňa alfa, omega toho. Samozrejme,
Je tam veľa nejakých, by som povedal, aj tých právnych problémov, to sme tiež nahryzli a ja som veľmi, veľmi rád, lebo my máme na starosti regionálny rozvoj, ten je špecifický, aj na Slovensku je chápaný možno tak zjednodušene, ale v princípe všetko na Slovensku sú regióny. Chcel by to nový zákon, my sa pokúsime pripraviť moderný zákon o regionálnom rozvoji a v rámci toho zákona nechceme podporovať iba tie najmenej rozvinuté okresy, ktoré majú problém a my máme morálne povinnosť a v podstate aj takú, možno aj ten kresťanský prístup, že potrebujeme pomôcť tým k regiónom, aby sa dostali na slovenskú úroveň, ale zase na druhej strane celé Slovensko potrebuje pomôcť a spoluráz, aby sme sa dostali na európsku úroveň. A v tomto jednoznačne vidíme, že kraj sú prerastným partnerom, nie jediným, lebo tá vec je komplexná. Tá komplexnita je na jednej strane možno, že dobrá, že hľadáme nejaký konsenzus, na druhej strane možno, že naráža na limitácie, o tom sme rozprávali. Ja som veľmi rád, že pán Župan je takým plamenným zástancom reformy verejnej správy, takže ja nechcem dopredu prejudikovať, ale ja ho beriem ako ambasádora tohto. To znamená, že ja budem veľmi rád, keď budeme o tomto komunikovať, lebo táto téma je politicky ožehavá, ale je nutné začať minimálne koncepčne o nej uvažovať, postaviť sa čestne a v podstate čelom vpred k tomuto problému, neschrývať sa za ňo, lebo spôsobuje problémy. A my aj to tiež tak vnímame a chceme si sadnúť za jeden stôl so všetkými kolegami, to znamená, že SK8, Únia miest, ZMOS, ak som na niekoho zabudol, ja sa ospravedlňujem, určite prídu všetci, alebo pozveme všetky, aby tento dialog začal. Lebo my tento dialog veľmi potrebujeme aj na ministerstve, aby sme skutočne vedeli efektívne, preto máme v názve investície, efektívne smerovať v spolupráci s vami investície na celé Slovensko na prospech v podstate nám ľuďom, však na toto vlastne robíme. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, držím vám palce a my sme tu na to. Takže ten kontaktný, ten garantovaný bod kontaktu je v podstate nič iné, iba normálna komunikácia, ktorá tu profesionálne hľadiska má byť, musí byť a ja vám garantujem, že bude. Ďakujem ešte raz. Ďakujem a pred možnými otázkami si dovolím adresovať ešte tri základné veci za garantovaný kontaktný bod, ktorý dnes a týmto na úrade Trnavskej župy vzniká. Ďakujeme. Zároveň by som chcel poďakovať alebo možno hovoriť o jedných z tých parciálnych tém, ktorá ide v duchu regionálneho rozvoja, kde som informoval o tom, že máme aj tú kompetenciu sociálnu. Bola tak naznačená, u nás je to konkrétna vec, takzvaný SOS gombík, alebo tieňové volanie v oblasti podpory, kde sme požiadali o dotáciu 41 500 eur z výzvy Miri v oblasti podpory regionálneho rozvoja na projekt, ktorý tu v regióne sa volá domáce tiesňové volanie, takzvaný SOS gombík. A ďakujem, že sme mali vôbec túto možnosť. A jedna vec, ktorú SK8 z titulu tej, ja ju volám, že paradigmatická zmena, to znamená reforma verejnej správy musí priniesť aj reformu regionálnej verejnej správy a aby sa podaril dobrý regionálny rozvoj, tak potrebujeme túto strešnú alebo základnú normu jednoducho oddiskutovať, pripraviť, presadiť a potom uviesť do života. A som veľmi rád, že v osobe pána štátneho tajomníka z dôležitého ministerstva regionálneho rozvoja máme počúvajúce uši, otvorenú hlavu. Viem, že pochádza z akademického sektora a tento sektor bude pri tejto reforme veľmi dôležitý. Poslednú vec, čo poviem, možno kolegovia, vážený pán štátny tajomník, adresujem aj takto verejne možné pozvanie, či už pre pána Ridzoňa Drotára, alebo váš štátny tajomník organizuje SK8 v spolupráce s Euroaktivom konferenciu SK8 o úlohe kraju pri čerpaní nových eurofondov. A ak nájdete časové možnosti buď vás alebo časových kolegov, veľmi vás radi na konferencii SK8 privítame. Bude vo forme online a detaily doladíme vlastne s ministerstvom, ktoré reprezentujete. Chcem vám aj symbolicky podať ruku a Trnavský samosprávny kraj je pripravený na spoluprácu. Aj my, aby nás videli. Ďakujem veľmi pekne. Tú konferenciu bereme ako našu prácu, takže to nie je ako, že oceňujeme pozvanie, bereme to ako hotovú vec. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Ďakujeme.